Ahoj, volám sa Denny a túto nahrávku som pripravila pre všetkých, ktorých zaujímajú ľudia a ich vnútorný svet. Ako vnímame samých seba, prečo niekedy nevieme vysvetliť svoje pocity, ako sa k sebe i k ostatným správame, prečo sa tak správame, kde sme sa to naučili a či to prípadne môžeme zmeniť. Ja osobne sa tejto oblasti profesionálne nevenujem, ale pozbierala som pre vás to najlepšie z vedomostí a skúseností odborníkov, psychológov a psychiatrov z rôznych kútov sveta a pripravila z ich prednášok niekoľko ucelených príspevkov na tieto témy. V dnešnom príspevku sa pozrieme na to, ako narcistickí rodičia sabotujú zdravý emočný vývoj svojich detí. Poukážeme na niekoľko spôsobov, akými vysielajú svojmu okoliu zmätočné a protichodné signály, ktoré bránia zdravému citovému vývinu. Pojmom narcistický rodič budeme označovať nielen rodiča, ktorému bola formálne diagnostikovaná narcistická porucha osobnosti, ale každého rodiča, ktorý vykazuje narcistické sklony a symptómy z diagnostickej škály narcistickej osobnostnej poruchy. Hneď na úvod je dôležité povedať, že všetko, o čom bude reč v nasledujúcich minútach, robí narcistický rodič svojim deťom bez toho, aby sám chápal, čo robí, alebo aký to má dosah. Deti takýchto rodičov tiež nechápu, čo sa deje, a považujú existujúci stav za normál. Narcistický rodič je v prvom rade hypersenzitívny, ale len ak sa jedná o jeho osobu. Aj tá najmenšia kritika či pripomienka, akokoľvek citlivo prednesená, vyvolá u neho veľmi prehnanú a veľmi neprimeranú reakciu. Ak s ním chcú deti v spoločnej domácnosti koexistovať v relatívnej pohode, musia sa vzdať všetkých možností kritiky, aj keby bola akokoľvek na mieste. Túto precitlivosť vo vzťahu k vlastnej osobe však na druhej strane vyvažuje nápadná necitlivosť vo vzťahu k deťom. V praxi to vyzerá napríklad tak, že ja, rodič, môžem domácnosť obťažovať hlukom z televízie či rádia a v noci budiť ostatných svetlom, ale opovážte sa niekto robiť to isté mne. Ja môžem skákať do reči a viesť siahodlhé monológy na svoju obľúbenú tému, ale beda, ak ma prerušíte a budete chcieť niečo zdieľať sami. Ja môžem pravidelne nechávať domácnosť v neporiadku a je mi jedno, kto ju po mne poupratuje, ale opovážte sa raz nechať po sebe neporiadok vy. Ja môžem vedome chodiť bez kľúčov a vyzváňať na vás pri každom príchode domov, ale beda, ak si ich raz zabudnete vy a ja sa budem musieť unúvať k dverám. Ako zaznelo v úvode, tento rodič nevie, aký zmätok okolo seba šíri. Jeho chovanie pramení z toho, že zatiaľ čo na seba je extrémne citlivý, empatiu ako takú úplne postráda, čiže ani nemôže konať inak. Narcistický rodič je neustále v opozícii voči väčšine toho, čo sa v rodine deje. Na všetko bude mať iný názor, či iný pohľad, o všetkom inú predstavu. Avšak beda tomu, kto by oponoval jemu. Funguje systémom, ja sa môžem pohrdavo vyjadrovať k tvojmu obľúbenému filmu, športu, hercovi či politikovi. Ja môžem svojimi rečami urážať ľudí, ktorých máš rád a na ktorých ti záleží, ale beda tomu, kto urobí to isté mne a kriticky sa vyjadrí o predmetoch alebo ľuďoch môjho záujmu.
Narcistický rodič na jednej strane vyžaduje kvantum pozornosti, na strane druhej je absolútne neochotný recipročne pozornosť prejaviť. O sebe, svojej práci, záujmoch, zážitkoch a myšlienkach je pripravený hovoriť hodiny. Ale ako náhle sa chce dieťa v rámci svojich možností zapojiť do zdanlivo spoločného hovoru, nie je ochotný počúvať viac než pár sekúnd. V lepšom prípade skáče do reči, len čo prehovorí niekto iný, aby mohol pokračovať v tom, o čom sa chce vybavovať sám. Tento rodič nikdy naozaj nepočúva, ak nejde o jeho vlastný hlas. Narcistický rodič sa cíti byť emočne oprávnený. To znamená, že on môže mať a slobodne prejaviť všetky emócie, ktoré cíti. Môže byť náladový, nestály, otrávený, podráždený a tak ďalej, ale absolútne netoleruje emočné prejavy svojich detí. Vystrašené dieťa je napríklad v jeho očiach rozmaznané, plačúce dieťa hysterické, smutné dieťa podľa neho určite len niečo predstiera a podobne. Nechápe a netoleruje prirodzené prejavy emócií, pretože jeho vlastná emočná integrita je veľmi, veľmi nízka, niekde na úrovni malého dieťaťa. Narcistický rodič dokáže extrémne rýchlo deti obviniť, ak v jeho očiach urobili chybu. Na druhej strane je veľmi neochotný priznať chybu vlastnú. V takýchto toxických vzťahoch je obviňovanie vlastne spôsobom prejavovania zodpovednosti. A to zodpovednosti za veci, za ktoré tento rodič nechce byť zodpovedný. Takýto rodič len veľmi pomaly prizná, ale často nikdy neprizná svoj podiel viny na existujúcich problémoch. A najlepším spôsobom, ako sa zo situácie vyviniť, je niekoho obviniť. A keďže dieťa sa nevie brániť, je preň veľmi dobrým terčom. Rodič kľudne obviní dieťa z toho, že film, ktorý chcelo vidieť a na ktorý ho vzal do kina, bol slabý, že jedlo, ktoré si dieťa vybralo na jarmoku, bolo drahé, alebo že na výlete, na ktorý sa dieťa tešilo, všetci, čím myslí hlavne on, zmokli. Pritom všetky tieto aktivity museli prebehnúť s jeho súhlasom. On odobril výlet, film a jedlo, lebo keby nie, tak by sa tieto aktivity jednoducho neuskutočnili. Čiže aj on je spolu zodpovedný za tento výber. Chce však, aby dieťa prevzalo svoju časť zodpovednosti bez toho, aby on prevzal tú svoju. Narcistickému rodičovi veľmi záleží na spoločenskom statuse a na tom, ako ho vnímajú ostatní. Na strane druhej však vôbec nevidí svoje nedostatky a chyby a ani to, aké traumatizujúce môže byť jeho vlastné správanie pre ostatných ľudí a zvlášť pre deti. Ak dieťa napríklad povie v spoločnosti niečo nevhodné, i keď detskému veku úplne primerané, čiže pre normálneho dospelého úsmevné, narcistický rodič bude reagovať neprimerane ostro, až agresívne. Na druhej strane
nikdy nevidí svoje nekonečné spoločenské prehrešky a fópa v prostredí, na ktorom záleží tým druhým. Narcistický rodič je kráľom drámy. Čokoľvek sa mu deje, od minimálne zhoršeného zdravia, cez protivného lekára, až po kritiku nadriadeného, bude vystrájať, nadávať a bude úplne mimo kontroly, pričom bude vyžadovať maximálnu pozornosť. Presne tú pozornosť, ktorú v podobných situáciách odopiera ostatným. Takýto rodič nikdy nebude plniť potreby a želania detí, pretože sa nedokáže zaoberať iným človekom, než samým sebou. Funguje systémom: mne je jedno, že ty si celý poštípaný od komárov, hlavne, aby som ja nemal ani jeden štípanec. Alebo je mi fuk, že si zmáčaný ako vodník, hlavne, že ja som si vzal dážnik. Narcistický rodič vnáša do vzťahu a do rodiny napätie. Svojim správaním povzbudzuje celú plejádu stavov, ktoré s napätím priamo súvisia. Vyvoláva v rodine úzkosť, nepohodu, neistotu a strach. A keď týmto svojim správaním doženie dieťa k tomu, že skutočne bude reaktívne, obviní ho z hystérie. Úplne prirodzené ľudské reakcie na jeho vlastné správanie narcistického rodiča spoľahlivo rozčúlia, pretože nechápe dôvod. Nevidí, že je to on, kto svojim správaním tlačí ľudí vo svojom okolí až na hranu. Narcistický rodič vyžaduje lásku a lojalitu, zatiaľ čo on sám ju poskytnúť ani prejaviť nevie. Očakáva od okolia, teda aj od detí, že budú stáť pri ňom, že sa budú o neho zaujímať, všímať si ho, hýčkať a rozmaznávať. Irituje ho, keď sa to nedeje, pretože nechápe, že všetky tieto prejavy sú založené na reciprocite, ktorú on neposkytuje. Narcistický rodič neodpúšťa chyby pri rozhodovaní rôzneho druhu. Zatiaľ čo on sám si v podstate neustále vyberá zle, od ostatných očakáva, že si vyberú tie správne možnosti. Funguje systémom: ja som si síce vybral nesprávnu cestu. Kričal som na teba, nadával, urážal a fyzicky ťa zastrašoval, ale ty mi to nerob. Ty si vyber tú správnu cestu, odpusť mi a nechovaj sa ku mne tak, ako ja k tebe. Toto bolo niekoľko charakteristík, podľa ktorých sa dá povedať, že sme vyrástli v rodine s narcistickým rodičom alebo rodičmi. Práve fakt, že narcistický rodič vysiela smerom k deťom protichodné, navzájom si odporujúce signály, spôsobí, že vyrastieme s popletenou predstavou o sebe samom. Rovnako popletený a prevrátený bude aj náš hodnotový systém, naše presvedčenie, náš rozhodovací proces, ako aj naše hodnotenie normality v zmysle, čo je a nie je normálne a v poriadku. Na doplnenie treba povedať, že rovnako ako sa takýto toxický človek správa k deťom, správa sa aj k dospelým. Dospelí s narcistickými sklonmi sú pre ostatných akoby bytosti z inej planéty. Vytvárajú okolo nás úplne iné svety, než na aké sme zvyknutí. A komunikácia s nimi spôsobí, že začíname pochybovať sami o sebe. Tento príspevok
Bol však zameraný práve na deti, ktoré nemajú šancu takéto chovanie k sebe vyhodnotiť. Väčšinu svojho detského života sú zmetené a často začnú považovať túto situáciu za normál. V zmysle, toto je normálny život. Toto sú normálne, prirodzené reakcie, čiže bude v úplnom poriadku, ak s takýmto človekom budem v budúcnosti vo vzťahu. Až s odstupom času, s mentálnou kapacitou a emočnou výbavou dospelého človeka sa môžeme analyticky pozrieť na to, čo presne sa pri našej výchove dialo. Je veľmi dôležité, aby sme v dospelom veku na takéto chovanie poukázali a pochopili toxické prvky v našej výchove. Lebo pochopenie je prvý krok na ceste k emočnému zaceleniu. To bolo odo mňa k dnešnej téme všetko. Dúfam, že som vám priniesla pár podnetov na zamyslenie a možno pootvorila dvere k pochopeniu ľudí vo svojom okolí, svojich blízkych, priateľov, partnerov či samých seba. Ďakujem za pozornosť a do počutia pri ďalšej téme.